dnešným dňom vydania tohto videa ukončujem túto minisériu pseudočlovieka, ktorú som si pre vás pripravil v rámci výročia prvého roku vzniku nášho spolku oravských oligarchov, ktorého meno som sa doteraz celé nenaučil. Pritom meno vzniklo skôr než samotný spolok. Momentálne sa nachádzam v najlepšej vinárskej oblasti v Argentíne v Mendoze. Okrem toho, že tu hľadám hrobku tretieho najznámejšieho púzača z histórie, ktorý mi ukradol túto fotku, tak si tu užívam aj samozrejme dobré víno. Za mnou je možné olivovníky síce trošku menej, ale spozorovať aj Andy. Nedaleko vedľa mňa sa nachádza aj najvyšší bod Južnej Ameriky, a teda hora Aconcagua. A vážený, historicky prvýkrát mimo Európsku úniu a druhýkrát mimo našu Slovenskú republiku a vlastne aj Oravu si chcem s vami pripiť našim klasickým pripitkom oravských oligarchov. Vážený, na Klaudia. Ešte vám chcem povedať takú menšiu vsúku. Víno, ktoré momentálne pijem, je spravené z jedinej odrody vyšľachtenej tu v Argentíne, na Klaudia. Aj rovnakú mikinu, ktorú som mal vtedy vo Francúzsku na tej ikonickej fotke. No a chcem vám nás dokopy 30, čo je neuveriteľné číslo, a samozrejme chcem s tým zahájiť aj týmto momentom aj novú fázu, teda novú fázu nášho spolku, kde samozrejme už ako viete mierne zmeníme nielen názov, ale aj orientáciu a vlastne aj spolok samotný. Vážený, ako predseda vám chcem maximálne poďakovať. A ak to nebolo počuť prvýkrát, tak ešte raz, na Klaudia. Iné mi tu v Argentíne predstavili aj akože diela lokálnych umelcov. Tak môžete vidieť nočnú oblohu Van Gogha. Poďte sa kľudne pozrieť aj vyššie. Môžete spozorovať, že to je naozaj originálna akrylová farba. Čakaj, to nespadlo. Dobre, tak teraz dráme.
Vážený, presne tento tu kopček s veľkým K, ktorý je nado mnou, je najvyšší bod nielen južnej pologule, ale aj západnej pologule. So svojimi skromnými 6960 metrami nad morom sa síce nedostal ani do top 10 najvyšších hôr sveta, ktoré sú všetky by the way samozrejme v Himalajach, a napriek tomu je toto impozantná Aconcagua. Vážení, v tomto tuneli, kde ma tak strašne moc dobre vidno, toto je môj rekord, tu som 3000 metrov nad morom. Ďakujem za pozornosť. Vážení, pamätáte si, ako som si robil srandu z mexickej princezny, ktorá sa zmenila na horu, a potom som si robil srandu z inkskej princeznej, ktorá sa premenila na jazero, a bol tam konkrétnejší taký vtip, že jej potomstvo by musel pravdepodobne pozorovať hydrometeorologický ústav. Vážený, to je to jazero. Vážený, už som tu opäť. Markus je tu opäť. Tentokrát, nevškať. Vážený, a som tu zase tentokrát bez mojej kampaňovej bundičky a metropole, najväčšej metropole Južnej Ameriky, v Santiago de Chile, s najvyššou budovou v Južnej Amerike, a chcel som sa s vami podeliť o tento schod. Na tomto poschodí to nefunguje.